Ahoj, teraz Kasper u ďalšieho svojho let's playového diela ze hry Mafia. Dneska ideme pokračovať v ďalších misiách. Teraz ideme na misiu Uprchlík. Dneska spravíme si misie po Fairplay. Oh fuck, utíkej Tome. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Tome. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mi mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka. Tome, utíkej. Utíkej, Foreste. Tome, ty si nejaký šikovnejšie, keď môžeš boxovať pri tom, že ťa chcú zabiť. Ináč mimochodom, pardon, že teraz trocha tak chrklam, alebo neviem čo to je, ale proste, že je ráno a som sa teraz pred chvíľkou vyspal. Je asi 12 hodín, takže sa pred chvíľkou vyspal. Oh fuck, tak prepáč sa tie debiliny, čo robím. Ale za to ja už nemôžem. Make, lebo nechápem, na čo mám s týmito uličkami, keď hen tam je rovno, keby to môžem rovno zobrať aj. Ináč teraz dneska sa môžete tešiť, dneska ja natočím Mafiu. Včera, dneska asi o polnoci som natáčal Skylands 2. Teraz natáčam Mafiu a potom ešte po obede chcem natočiť Minecraft, čo je v Minecraftu ešte? Ale ešte uvidíme čo. Makej Tommy. Beach, 28 HP. Poď Tommy. Poď. Tommy. Okej. Běž a doraž ho! A tu ste videli, ako sa zvládne uprchlík. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobré situaci. Prachama na opravu taxíku jsem spladil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluků, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. Chudáci, ty dopadli. Molotov party. Jdeme na to. Toto ma netrápi, ani to. A idem na to. Ako hovorím ako v minulom deli, že tieto ukážky to je iba strata času. A teraz budem menší strih, lebo sa budem musieť napiť, lebo strašne mi máš krave v krku, tak za chvíľu som tu. Vítam vás späť a ideme na to. Teraz menšie lagy. A idem na to. Molotov party. Moment, pozrieť inventár, máme 2 molotovy a baseballovú palku. Ideme na to. Tralalala. Ta-ta-ta. Ja toto auto tak neznášam. Neznášam toto auto. To auto je to asi to najhoršie, to je... Nechápem, ako mohli dať do Mafie, to asi najstaršie auto. Toto auto ešte prežilo mojich rodičov, prarodičov, všetky, toto je úplne staré auto. Beach, ty vole, dívate, 90 a to ide z kopca. Vidíte ten klaxon, či sa to volá? Ty vole, to je des, ty vole, ten klaxon. Ty vole, to je des. Julian Street. Berton's Auto Service. Beach, teraz červená. Sme slušní ľudia, tak si počkáme. Je za nami. Dobrý deň, pani policajti, víte tu sexy zlatú hviezdu.
špeciálna cena od Gucciho. To je od Gucciho. Dojde za nami. Nikto, haha. Chcel by som natočiť ešte nejakú inú hru, len neviem akú. Rozmýšľam, že by som prešiel, že by som Amnésiu, že by som si to stiahnul, neviem to vôbec hrať. Neviem ani vôbec o čo tam ide, ale viem, že strašne veľa let's playerov to natáča. Gogo, Padík, Debiliny, Marty, úplne veľa let's playerov to natáča, alebo natáčalo. Potom PewDiePie to ešte natáča, joj. Je to proste sranda. Tak tú hru by som chcel ešte natáčať. Len keby ja som vedel, že o čo tam ide o princíp. Potom moje plány také do budúcna, takže určite by som chcel nejaké intersezónne, ale neviem ako to mám urobiť. Vôbec neviem, tak uvidíme. Wow, 90, ty vole. Ty vole, normálne, že trasie. No, mal som už odtočiť. Ty vole, no, nenormálne, že sa to... nenormálne, že sa to tam už rozbíja, keď už idem 90 za hodinu. Pani policiste, dobre, že ešte toto auto nejde tak rýchlo. OK, ideme na to. Jo, Pauli. No. Ahoj. Bitch. Toto som si... Zdochnite buzeranti. Ty vole, ja som to idiot. Jo, Pauli. A od budúceho diela idem natáčať každé misie samostatne, už iba tieto, po Fair Play idem natáčať, od Fair Play idem všetko natáčať po jednej misie. Po jednej misie budem všetko natáčať. Potom keby si nevedeli, na čo tu je tento box, tak v tom boxe je toto. Ale to auto si potom zoberiem. Takže čo aj Fair Play natočím ako jednu misiu, potom aj s tým ďalším. Idem všetko po jednej misie už potom natáčať, lebo tak sa mi to zdá lepšie, ale nejako takto všetky 3 misie za jedno video. No uvidíme, ešte sa rozhodnem. Poškodený je už dostatočný. Neviem, toto bude sranda. Sa zvedajú, že koľko má odberateľ na poslednom diele z hry Mafia, čo je posledná misia a to je smrť umielnic, či tak nejaké sa to volá. Zvedajú, koľko má teraz. Teraz má 40 na odberateľ a koľko bude mať pri poslednej misii. Ja typujem, že aspoň tých 100 dúfam, že budeme. Máš aspoň tých 100. Bitch. Ademe. Toto auto si môžete zobrať, lebo to má ten si zamok ako taxík, tak. Oho. Dovi. A Pauli čo nejde? A už ide. Utíkej. Toto je už faro, nejaké tie sračky. Takže dneska sa môžete tešiť, že budú 3 diely na YouTube, takže prvé bude na plánte Skylands 2, druhé bude toto, Mafia a tretie bude asi ďalší Skylands.
Takže takto mi to vyhovuje, budem natáčať asi 3 diely za jeden deň, lebo ako poslednú dobu ma to strašne chytilo, strašne ma to baví, to let's playovanie. Sice viem, že na YouTube nie je to tam bohu väčšie, ale tak viem, že bez videí nebudú odbery. Že proste nemôže mať čo človek s 11 videami, ako mám mať čo že 100 odberateľov. Tak budem musieť takto robiť ďalej, takže budem mať teraz dneska 3 videa, takže to už budem mať 14, zajtra budú asi ďalšie 3 a to už bude 17, potom ďalšie 4 a to už bude 20. Teším sa na to. Potom dneska na takej jednej nemenovanej stránke dám popisok, dám popis do popisku Facebooku, že tam bude súťaž odo mňa, že za učená Shakes and Fidget za účet Shakes and Fidget zase už to je 89, urobím tam 90. level a dám to do súťaže a podmienky súťaže si ešte vymyslím, ale urobím to asi formou videa, ale to ešte uvidíme. Ale bude sranda, ale dám to asi, že za odber, až keď budem mať 100 odberateľov, tak až keď budem mať 100 odberateľov, že tak vyhlásim súťaž, ale to ešte uvidíme. Uvidíme ešte. OK. Stráta času a idem na to, bežná rutina. Toto je strašne dlhá misia. Toto a ideme. Zájde k Winchesterovi prezorám promu s Ralfom a výber vypal. No. OK. Alebo zatiaľ tohto debilka, no? Nazdar, Ralfe. Joj, bič. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fár. Ahoj, Tome. Ahoj, Tome. Měl bych Tady, fáru. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Ach, Ralf. Debilko. Zaujímavé, čo sa nastrašil, keď bol malý, keď kochta. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. No jasné, hodná tam Tomika a ideme. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Hotov sa dá, ideme. Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Jo. Sme slušní ľudia, zatvárame dvere, dáme hačko, prázdne ruce a jdeme na to. Radši už běž, práce nepočká. Ty vole, vy ste ľudia, ty vole, vy máte asi doma zaclnutí, keď nezatvárate dvere. Není to žádnej zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím šťourat a... Máš vyhráno. Máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Jednoduchý. Naučil sa skrát Bolt B. OK, dajme Bolťák. Dávajte buzeranti. Pauli a sama nechceme. Dajme na to, bežná rutina. Táto mise je strašne dlhá. Neznášam ju. Takže toto bude ďalšie 20 minútové video. Komu sa to bude zase renderovať 35 minút. Potom sa zapladovať na YouTube. Jedem. Aspoň konečne nejaké normálne s poriadnym klaxonom. A dívaj, dvojičky. Hej, bitch, dvojičky. Kopie dve. Ty vole, za nami sú policajti. Zmiznite mi, buzeranti.
keď už policajti sa vzdialili a jdeme na to. Oh, bitch. A jdeme na to. Ja ti dám takého kretina, ty debilko. Makajte, bitch. Ty vole. Poď sem. Ináč bralo, ja neviem ženy, ale tak v mafii musím. To už asi? Ty si zatvoril dvere? Jo, pojď, ježiš, jaká sexy taška. Louis Vuitton. Jo. A jdeme na to, baby. Oh. Dobre. Toto sa mi strašne páči na tých policajtov, že pred nimi stačí spomaliť na pod 60 a potom zrýchliť a vôbec sa nejde. Lol. Blondínka za volantom, pozor. My mali normálne že zavrieť cesty, keď vidíme blondínky. To také sexy paneláky budovy. Tuto by som chcel bývať, tú bytovku. Oh, fizli. OK. A už potom je posledné a to ideme do toho motelu a tam bude prestrelka. A to je posledné a potom už končím. Lebo nemôžeme ja každé natáčať 20 minútové diely. Lebo ako to sa nechce. Lebo ešte dneska musím natáčať jeden. Ale ten tretí diel neviem, či dneska na YouTube bude. Lebo ako mi dosť dlho trvá uploadovanie na YouTube. Dosť dlho. Ja, teraz sa mi všetko stalo, že hrmí, ale to letela len stíhačka. Možno, že aj hrmí, ale to možno trafiť. Včera bola u nás búrka. Môžu byť aj dve. Pešák. Ješák. Ja mám prednosť. Makej Pauli. Lol, tam nikto není. Bože, pokaz vybaví sa ten debilko. Bar Pompej. Pompej bar. Boys. To už je postupom času, že by som možno natáčal nejaký vlog, ale na to ako je dosť, lebo ako ja nevypadám boh vie čo. Ja som zrovna najkrajší, ale tak chcel by som natočiť vlog, ale neviem, či to bude dobrý nápad. Alebo tak ako kamaráti, s ktorým hrá Minecraft alebo čoska také, tak oni vedia, ako vypadá, sme aj volali na Tiničeke. A potom ten vlog ako by sa natočil, lebo každý asi vlog povie, napríklad aj Korgi natočil už vlog, už koľko vlogov, Smusa,
Prvá pokuta, bločík, chlapci. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Ja som nič nespáchal. Ty vole levitujúce listky. Imanigárne listky, imanigárne peniaze. Teraz sa hra, že to trhá, teraz sa hra, že mi to podá. Ja sa hrám, že si to dám do vačky. OK, bye. Smrdia vám kombinézy. Modré plesnivá čapek vám smrdí. Čapka vám smrdí. To je najlepší let's player. Nejfej. A Peťa Games. Peťa Games is the best let's player. A ideme na to. Ideme rovno do toho motelu a tam to bude. A začne prestrelka. Vyzli ledu za mňou a ideme 75. 80. 90. 705. Semi 105. Pome. Tommy, to dáš. Tých 105, dúfam, že dáš. Nedá. Dole 92. 90. Ty vole, beach policajt. Si mimo mapu. Idem na to, Tommy. A neviem, čo sa mi stalo, ale strašnú chuť mám natáčať. Strašnú, ale toto som ešte nikdy nezažil taktiež, že mám chuť natáčať. Bytočná. Ideme, záchranca. To musíme pneumatiku odstreliť, lebo keby mi neostrelím, tak ten buzerant by odišiel. Zdrhol, to je taký, to je Puma. Už není. Chudák hafo. Tak fajn, tak chcípneš. Ja nechcípnem. Ty chcípneš. Bral si Colt 1980, 1911. Dva náboje. To je lekárnička, to je ešte zbytočné. Tri náboje. Keď si pre tú lekárničku. A dajme na to, mám už iba 7 nábojov. Som bitch. Ideme ešte na veci, dáme muži. Bitch, čo tu nejde? To je malo ísť domu. Uha. A ideme sa vycíkať. Vyklep si ho, Tommy. Vyklep si ho. Oh, ty si Thompson pošťal. No ty prase. Vyklep si ho. Fuj, ty ses pošťal. A jdeme na to. Si ho neučili strelať. Debilka. Děláš machra, doma máš latrinu. Jo, včus to. Druhý dých. OK. Tak jestli tohle byla jenom běžná rutina. OK, máme vyhranou. Zvědavej, co bude příště.
Intermezzo, ešte to si pozrieme a už pre dnešný diel to už bude všetko. No jasne, daj si do těla vodku. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat. Tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osudy jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna potom, co žijete. Ok, bíž je to dlhé. Takže fair play. Ok, takže tu sme skončili a pre dnešný diel to je ode mňa všetko a čaute a uvidíme sa dneska ešte u Skylandu 3. Ahoj.